I saw gold and make us on the vodka be a me.
Dels la mensa, so godit a vela, ci darà. O dels la mensa, o dels la mensa, so godit a vela, ci darà. O dels la mensa. Sar sar volen
Takže všetkých vás tu srdečne vítam v mene Pána Ježiša Krista. Prišli sme spoločne kvôli tomu, aby sme počuli slovo Božie, aby sme spolu spievali chvály nášmu Bohu. A ja verím, že takéto stretnutie je vždy dobré. Včera sme mali stretnutie všetkých cirkví v Krnove a môžem povedať, že bolo veľmi dobré. Bolo nám veľmi dobré a podľa toho hovorím, že ja aspoň čo zažívam z vlastnej skúsenosti, tak vždy, keď sa zídu bratia spolu, sestry, tak vždy je veľmi dobré. Ale vždy ja verím, že tí ľudia odchádzajú viac požehnaní, ktorí viac očakávajú. Viete, ak si naozaj plný očakávania, čo bude Boh dnes robiť, tak to je naozaj taká úrodná pôda pre zázrak. Úrodná pôda preto, aby sa mohlo niečo stať, aby sa mohlo niečo zmeniť. A ja vás prosím, aby sme spoločne boli naozaj hladní po tých Božích veciach. Aby sme naozaj spoločne túžili po tých Božích veciach. A keď budeme naozaj spoločne, bratia, sestry, spoločne všetci naozaj jednotne túžiť po Božej prítomnosti, tak zažijeme presne to isté, čo zažili vo Vrchnej dvorane. Pretože vo Vrchnej dvorane, keď čítame Skutky apoštolov, tak zistujeme, že učeníci boli zídení a očakávali na Ducha Svätého. Nič iné ich nezaujímalo, oni iba čakali na zaslúbenie Otcovo, že bude daný, že zostúpi Duch Svätý na nich. A skutočne toto očakávanie bolo naplnené. A ja túžim práve po týchto veciach. Viete, ja viem, že môžeme túžiť jeden, dvaja, možno traja, ale môžeme túžiť všetci, ktorí sme na tomto mieste. A mojou túžbou je, aby aj dnes Duch Svätý spôsobil alebo pomohol nám nejakým spôsobom túžiť po tých Božích veciach. Skúste, prosím vás, ten čas, ktorý tu budeme, skúste nemyslieť na starosti, na trápenia, na ťažkosti, ale ani na dobré jedlo a na nejaký film, ktorý možno večer vás čaká. Nemyslíte na tieto veci, ale myslíme na to, že chceme, aby dnes bol medzi nami oslávený Pán Ježiš Kristus. Amen? Amen. Amen. Ja poprosím Adriku, aby sa pomodlila a potom ideme spoločne chváliť. Amen. Tak, Pane Ježišu, ja chválim Tvoje sväté meno. Ďakujem Ti za všetko, Pane Ježišu, čo robíš v mojom živote a v živote mojich bratov a sestier, Pane. Ďakujem, že môžeme spoločne dnešný deň vstúpiť do Tvojej prítomnosti a chváliť spoločne Tvoje sväté meno, Pane, lebo Ty si toho hoden. A ja ťa prosím, Pane, za slovo, ktoré dnešný deň budeme počuť, aby sme dovolili Tebe, Duchu Svätý, aby si prišiel, navštívil naše srdce, aby naozaj bolo premieniané Tebou, Pane, očisťované, Pane. Prosíme, Duchu Svätý, o to, aby naozaj sme dnešný deň mohli naozaj prijať slovo od Teba, Pane, od Pane Ježišu. Ďakujem, Pane, že môžeme chváliť Tvoje sväté meno. Ďakujem, Pane, že tu môžeme spoločne stáť a môžeme naozaj pozdvihovať svoje ruky, svoje hlasy k Tebe, Pane. Amen. Srdci své
že môžeme naozaj vyznávať, Pane Ježišu, že len nie my, Pane, môžeme tak chváliť Tvoje sväté meno, ale že môžeme vidieť okolo seba, Pane, že slnko aj mesiac, Pane Ježišu, tak ukazujú, akú máš moc, Pane, akú máš slávu, Pane Ježišu. Ďakujem, Pane, že aj v Božom slove dokonca čítame o tom, že zem je Tvojou podnožou, Pane. Ďakujem, Pane, že nebesia môžu hovoriť o Tvojej sláve, Pane Ježišu. Lebo je to vytvorené Tebou, utvorené Tebou, Pane. Si tvoril slovom, Pane Ježišu. Ďakujem, Pane, že môžeme stať, Pane Ježišu, teraz spoločne zjednotiť sa, Pane. Prosím, Duchu Svätý, aby si hovoril k nám dnešný deň, aby sme mohli prichádzať do Tvojej prítomnosti, Pane. Haleluja. Chválime ťa. Slnko a mesiac ťa chvália, anjeli spievajú tiež, každý sa pred Tebou skláňa, čo povieš, vykonať vieš. Slovom si učinil hviezdy, slovom si utvoril zem, slovom ty dokážeš skrieť. Ty mi silu na to dáš.
sveté meno. Haleluja, Pane. Ja verím, že Ty máš naozaj všetko vo svojich rukách. Že Ty máš naše životy, Pane Ježišu, vo svojich rukách, Pane. A ja sa teraz modlím, Pane. Vidím, že prosia o modlitby za našu sestru na Slovensku, ktorá sa volá Ildy, Pane, a počula som, že je v nemocnici, tak Pane, prosíme za našu sestru Ildy, Pane. Aj keď neviem, čo jej je, Pane, ale ja verím, Pane, že Ty máš jej život vo svojich rukách, Pane. Prosíme za našu sestru, aby si ju uzdravil, Pane. Prehlasujeme uzdravenie nad Ildy, Pane. Prehlasujeme uzdravenie nad ňou, Pane Ježišu. A prosíme, akúkoľvek nemoc má, Pane Ježišu, aby naozaj bola v Tvojom mene, v Tvojich ranách, Pane, očistená, Pane, uzdravená, Pane Ježišu. Prosíme za ňu, Pane. Prosíme za ňu, aby si ju uzdravil, Pane. Prosíme, Ježišu. My veríme, že máš jej život, máš náš život vo svojich rukách, Pane Ježišu. Chválime Tvoje sväté meno nad Ildy, Pane, a prehlasujeme Tvoje uzdravenie, Pane Ježišu. Prosíme aj za nášho ďalšieho brata, ktorý je na Slovensku, ktorý sa volá Karol a takisto je v nemocnici. Prehlasujeme takisto uzdravenie nad ním, Pane Ježišu, aby si naozaj svojou mocnou rukou ho uzdravil, Pane. Uzdravenie prosíme, Pane, aby naozaj prišlo uzdravenie, aby prišlo Tvoje poznanie, Pane. Život môj, len Ty sám. S Tebou prekonám búrky, Ty mi silu na to dáš. Pane, v Tebe mám ukry, Ty vždy počuj. Malú do herni, prosím. Ostatné deti zostanú tu. Zázrak na dnešný deň. Prosím. Chceme byť plní očakávania a túžby. Ty sa pýtaš, kto pôjde, Pane. A my veľakrát ako ľudia hovoríme ja, ale ja ťa prosím, aby to naše slovo bolo áno a amen. Všetko, čo máš, našiel si lásku a tak ju stráž. Boh klope na dvere, kým svet spí, On aj v noci bdie, a dnes aj ty bdieš s ním. Láska je úsmev a plač,
smutok a strach náhle zmýva dášť. Cítíš, že Boh je tak blízko nás, cítíš, že s ním si tak stále viac svoj. Boh ti práve dal to znamenie tých nových dní, krásnych dní až do konca dní. On chrání ťa láskou, dnes ti vrátil raj, tak ho vnútri maj. Až do konca dní má človeku blízko, s ním nikdy nie si sám, až do konca dní. Vždy príde otázok pár, čo trápia srdce a trápia tvár. Vieš, že ťa nezlomia, kým si s ním, neboj sa ísť, on vie, čo s tým. Boh ti práve dal to znamenie tých nových dní, krásnych dní až do konca dní. On chrání ťa láskou, dnes ti vrátil raj, tak ho vnútri maj. Až do konca dní má človeku blízko, s ním nikdy nie si sám. Až do konca dní, až do konca dní. On chrání ťa láskou, dnes ti vrátil raj, tak ho vnútri maj. Až do konca dní má človeku blízko, s ním nikdy nie si sám, až do konca dní, až do konca dní. Ty si nám dal lásku, Pane, a dal si to najviac, čo si mohol, dal si svojho syna. Ja viem, že my to veľakrát berieme len ako nejakú frázu, len ako niečo, čo sa udialo, ale to bola z svojej strany naozaj tá najväčšia obeť. Ty si nás naučil, Pane. Ty si nás naučil, že skutočný život je iba v Tebe, Pane. Amen. Tento svet je o klamstve. Tento svet je iba o samých falošných veciach. Satan nám ponúka rôzne veci. Ale všetko to je špina, všetko to je klam. A my túžime, Pane, odhodiť všetky veci tohto sveta. Odhodiť všetko, čo nás zväzuje. A chceme tak iba vystierať svoje ruky ku Tebe, Kráľu. A chceme očakávať na Teba. Boh ti práve dal to znamenie tých nových dní, krásnych dní až do konca dní. On chrání ťa láskou, dnes ti vrátil raj, tak ho vnútri maj. Až do konca dní má človeku blízko, s ním nikdy nie si sám. Až do konca dní, až do konca dní, on chrání ťa láskou, dnes ti vrátil raj, tak ho vnútri maj. Až do konca dní má človeku blízko, s ním nikdy nie si sám. Až do konca dní, až do konca dní. Amen. Poprosíme, sestra mi volala, tí, ktorí máte nejaké potreby, nejaké modlitby, tak prosím, píšte priamo pod online vysielanie. Adrika to sleduje a tie modlitby sa budeme modliť, dobre? Nemôžem komunikovať telefonicky, ale píšte prosím správy Adrike. Jo. Jedna sestra napísala, sme sa modlili
našu sestru Ildy. Je v nemocnici. Pavla Šerová. Amen. Haleluja. Slavíme Tvé, haleluja, chváli Tě srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. Sláva, sláva, sláva všech králů krále, amen. Sláva, sláva, sláva všech králů. Srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. Chvála, chvála Tobě, Pane náš, chvála, chvála, chvála Tobě, Pane náš, jméno slavíme Tvé, haleluja. Srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. Jméno slavíme Tvé, haleluja, chváli Tě srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. Hosana, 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 hosana Bohu na nebi. Amen. Hosana, hosana, hosana Bohu na nebi. Amen. Jméno slavíme Tvé, haleluja, chváli Tě srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. Sláva, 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 sláva všech králů králi. Amen. Sláva, sláva, sláva všech králů králi. Jméno slavíme Tvé, haleluja, chváli Tě srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. A chvála, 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 chvála Tobě, Pane náš. Chvála, chvála, chvála Tobě, Pane náš. Jméno slavíme Tvé, haleluja, chváli Tě srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi. Jméno, slavíme Tvé, haleluja, chváli Tě srdce mé, haleluja, vyvýšen buď, o Bože náš, hosana Bohu na nebi, hosana Bohu na nebi, hosana Bohu na nebi. Amen. Ako sa volá jej sestra? Ako? Aha. Pane Ježišu, tak Ťa prosíme za Natálku, Pane, aby si ju chránil, aby si ju uzdravil, a Pane Ježišu, to, čo potrebuje, Pane, aby mohla naozaj získať od Teba, Pane. Ja Ťa hlavne prosím, Pane, aby táto rodina, Pane Ježišu, aby naozaj Ťa mohla poznať ako živého Boha. Prosíme za tú Natálku, Pane, aby naozaj svoj život dokázala dať Tebe, Pane Ježišu.
prosíme za ňu, Pane. Prosíme za Nikolu, prosíme za Jiřinu, Pane, aby si ich mocne požehnal túto rodinu, Pane. Prosíme za Rozinku, Pane. Chválime Tvoje sväté meno, Pane. Ty buď pánom tejto rodine, Pane. Ty buď pánom tejto rodine, Pane Ježišu. Prosíme, Pane, Tvoju záchranu, Tvoje uzdravenie, Pane, pre celú rodinu, Pane. Chválime ťa, Ježiš. Amen. Rizikové tehotenstvo, dávame, Pane Ježišu, tú dceru do Tvojich rúk, aj to bábetko, Pane, ten plod v nej, Pane, nech je pod Tvojou ochranou, Pane. Prosíme, Pane, aby naozaj Tvoja mocná ruka, Tvoja ochrana bola nad nimi, Pane Ježišu. Aj nad matkou, aj nad tým bábetkom, Pane Ježišu. Chválime ťa, Pane, a prosím, Pane, aby si tam v
tom tele upevnil všetky tie zdroje, ktoré to má ten plod držať, Pane Ježišu. Prosíme, Pane, chválime Tvoje sväté meno, Ježišu. Haleluja, Pane. Náš brat píše Jozef Bebčák, tak žehnáme mu Jozefovi Bebčákovi, Pane. A chválime naozaj Tvoje sväté meno nad touto rodinou, Pane. Ďakujeme Ti, Pane, za nášho brata, Pane Silvestra. Žehnáme mu. Žehnáme mu, Pane Ježišu, a prosíme, Pane, aby si ho uzdravil, Pane, aby mohol hovoriť, Pane Ježišu, aby mohol tie údy, ktoré boli, Pane Ježišu, nejakým spôsobom, Pane, zastavené, aby nemohli rozprávať, tak ja ťa prosím, Pane, aby Ty si mu otvoril, Pane Ježišu, ten jeho jazyka, aby mohlo používať, aby mohol hovoriť, Pane. Prosíme, Pane, a veríme, Pane Ježišu, že Ty môžeš učiniť tento zázrak, Pane, lebo Ty si prišiel, Pane Ježišu, Ty si prišiel, Pane, vo svojej moci, Pane, uzdravovať, zachraňovať a vyslobodzovať, Pane Ježišu. Preto ťa prosím za nášho brata Silvestra, Pane, aby sa mu otvoril jeho jazyk, Pane, aby mohol hovoriť, Pane. Chválime Tvoje sväté meno nad Silvestrom, Pane, a ďakujem Ti, Pane, že on svoj život odovzdal Tebe, Pane, aby ťa mohol chváliť, aby ťa mohol vyvýšiť, Pane Ježišu. Amen. Keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo v nové ráno, aj keď polia zlyhajú a sypky prázdne zostanú, aj keď všetko vokolo volá, že Boh nie. Ježiš je Pán, áno, práve vtedy pozdvinem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, amen, v Neho verím. Amen. Keby nekvitol fíj, Ty si našou jedinou nádejou. A keby nedoniesli nebesa svetlo, tak my sa nadejeme na Teba, Svätý Bože. Daj povstať viere hrdinou na tomto mieste. Otče, daj, aby na tvári celej zeme povstali mocní hrdinovia a ženy viery, ktorí budú vo viere, Pane, premáhať všetky tie veci, ktoré ten zlý zasial do života ľudí. My chceme jeho prácu, prácu toho zlého prinášať na svetlo a kárať, tak ako to je napísané. Chceme byť zvestovatelia svetla. Chceme byť zvestovatelia pravdy. Chceme byť držitelia viery, Pane. Chceme byť tí, ktorí ťa milujú, Pane. Každý deň viac. A viac. Keď blízky priateľ opustí, je tak ťažké odpustiť, keď sa mrlí v mojom vnútri, zrazu rúcajú, keď sa zdá,
že to neskončí. Slzy sa tlačia do očí. Viem, že stojíš blízko tých, čo v teba dúfajú. Áno, práve vtedy pozviniem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozviniem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo pre nás pripravené. Mnohí Boží muži a ženy viery, ktorí sú opísané v Biblii, tak očakávali na teba. A ty si jedného dňa prišiel a zjavil si im povolanie, ktoré pre nich máš. A oni išli poslušní tvojmu slovu, tvojmu zjaveniu. Videli teba živého Boha v akcii. A my tiež čakáme, Pane. A keď sa pýtaš, kto pôjde, my hovoríme, ja pôjdem, Bože. Ja pôjdem. Chceme poznať ten tvoj úžasný plán, Pane. Pre naše životy. Pre službu v tomto meste chceme vykonať tvoju vôľu, Bože. Áno, práve vtedy pozviniem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Ideme na chvíľočku do slova Božieho. Oče, tak naozaj ťa prosíme, ty si ten, ktorý dokážeš hovoriť ku srdcu každého človeka. Aj ťa tak prosím, ja viem, že ľudské slova nezmôžu nič, Pane. Ľudské slova nezmôžu nič. Ale tvoje slovo, slovo Božie, je to, ktorým si tvoril tieto veky. Svojim slovom si formoval veky, Pane. Všetky tie hory, moria povstali na tvoje slovo, Pane. A ťa prosím, aby toto slovo, Božie slovo, vypôsobilo v nás tú túžbu po Božích veciach. Prosím ťa o to, Oče, v mocnom a nádhernom mene Ježiš. Haleluja. Viete, ja verím tomu, že neexistuje náhoda. Náhoda neexistuje. Proste všetky veci sa dejú preto, že to je vopred pripravené. A možno je trošku náročná tá služba v dvoch mestách, v Opave a v Krnove, súčasne naraz v dvoch mestách. Možno to obsahuje nejakú námahu, ale ja verím, že to má zámer Boží. Hej? A jedna z vecí, ktorú si ja všímam, je rozmanitosť zborov. Rozmanitosť ľudí, rozmanitosť
duchovného podnebia, ktoré pôsobí v každom meste. Včera sme boli v Krnove. Viete, v Krnove to je úplne iné ako tu v Opave. Úplne iné problémy, úplne iné pozitívne veci. Proste je to úplne iné. Viete, a preto rozumiem aj Ján, keď písal v zjavení, ktoré mu dal Ježiš Kristus, on písal zborom v Sardách, v Laodicei a tak ďalej a písal úplne iné napomenutia do každého toho zboru. Hej? A ja si tak uvedomujem, že vlastne... Viete, ja vždy hovorím ľuďom, že pozri sa na to, čo sa deje v tvojom živote a nájdi v tom rukopis Boha. Pretože Boh ťa chce niečo naučiť. Rozumieš? Ak žiješ svoj život a stále prechádzaš niečím rovnakým, to znamená, že ešte stále si nepochopil, čo ti Boh chce ukázať. A naozaj to je smutné, keď cez niektoré veci musíme prechádzať dlhé, dlhé roky, ale je to len v neporozumení. Rozumieš? Je to len v neporozumení, že nevieme, čo od nás vlastne Boh chce. Viete, a bez toho, aby sme vedeli, čo Boh od nás vlastne chce, tak je veľmi ťažké Bohu slúžiť. Že? To je ako keď ideš do novej práce, teraz náš brat je horlivý novej práce a čoskoro príde odpoveď, verím, z neba. Vieš, ale keď prídeš do práce novej, tak oni ti ukážu, čo od teba potrebujú. A keď ty neporozumieš, čo od teba chcú, tak tam nemôžeš byť. Musí sa to naučiť, musia ťa poslať buď na nejaké školenie, alebo musia niekoho dať, kto ťa zaučí, ale jednoducho musí sa to naučiť robiť. A toto isté je naše kresťanstvo. Viete, to je ako, my chceme byť, to je v poriadku, že chceme byť, ale to je taký prvý krok, že chceme byť. Hej? My musíme rozumieť tomu, čím vlastne chceme byť. Čím chceme byť, čo vlastne vložil Boh do nášho srdca. A viete, ja si myslím, že ja som čakal možno zbytočne veľa a možno som nerozumel, čo odo mňa vlastne Boh chce. Možno som nedokázal odložiť niektoré veci na bok, ale ja som musel 17 rokov vo Volkswagene čakať na deň, keď som mohol vstúpiť naplno do služby. Rozumie? 17 rokov a ja verím, že tých 17 rokov ku mne Boh jednoducho hovoril, ale ja som nerozumel, čo presne hovorí. Viete? A ja osobne viem napríklad, že Boh, keď sme prišli do Opavy a Krnova, tak Boh vo mne opäť rozdúchal ten oheň, horlivosť po Božích veciach. A to spravil Boh. To spravil Boh. Viete, ale k tomu, aby sme mohli Bohu slúžiť, tak potrebujeme niečo, čo zapálí ostatných, ktorým slúžime. Hej? A preto musíme sa pýtať, musíme hľadať, čo odo mňa, Bože, vlastne chceš. Viete, a bolo úžasné, že včera sme mali vlastne to modlitebné stretnutie a my sme tam boli so sestrami už, ja neviem, koľko hodín dopredu, veľa hodín dopredu. Začínalo sa to o 5. či o 6. O 6. a my sme tam prišli už od 2. Hej? A teraz si zoberte, že vlastne tie sestry všetky sa začali hodinu pred modlitebným zhromaždením sa začali modliť. A modlili sme sa celú tú hodinu pred začatím modlitebnej hodiny. Sme sa hodinu modlili. A teraz vďaka tomu, že vlastne niekto z tých sestier porozumel Božiemu plánu a začal sa modliť a vlastne vďaka tomu, že ona začala, tak vtiahla do toho všetkých ostatných, ona spôsobila to, že zostúpil Duch Svätý na to miesto. A keď zostúpil Duch na to miesto, tak Duch Svätý hneď dal slovo. A keď dal Duch Svätý slovo a bol prítomný, tak samozrejme, že prišlo aj protivenstvo. Ale zároveň prišla aj duchovná autorita a radosť v duchu. Takže tam, kde je Boží duch, tak je všetko dobré. Len my musíme rozumieť tomu, čo Boh chce. Pozrite napríklad my sa môžeme teraz od Krnovských učiť,
že niekto z vás môže mať tú túžbu, že sa bude chcieť celú hodinu pred začatím nejakej bohoslužby alebo nejakej aktivity, ktorú tu máme, modliť sa. Hej? A keď tá túžba bude ale skutočná a od Boha, tak sa pridajú všetci ostatní. Nemôže to byť, viete, akože ja to spravím, akože že ja som frajer a ja som to začal. Hej? Proste my sa musíme hýbať v duchu. Musíme hľadať. Viete, a to nemusí byť nič veľké. To nemusí byť nič veľké hýbať sa v duchu. Viete, napríklad všetci by chceli kriesiť mŕtvych. Ale nikto by nechcel mať dar služby. To znamená, že keď treba, tak dám stoličky na miesto. Keď treba, tak umiem záchody. Keď treba, tak odpustím radiátory, aby sme tu mali teplo. Hej, že proste dar služby, ako by nikto nechce, ale my chceme len tie veľké služby. Ale ja vám hovorím, že ja napríklad osobne som zažil a neviem, ako to vložil Boh do mňa, že my ešte s jedným bratom sme veľmi radi robili tie najviac podradné práce. My sme mali prenajatú miestnosť, športovú halu a tam sme sa chodili modliť. Keď sme už boli trošku, viete, začínali sme v parku, potom sme postúpili tak, že sme si prenajali v športovej hale miestnosť a tam sme už v pohodlí, pri čajíku a v teplúčku, viete, sa každý deň stretávali. A tam napríklad sa stalo, že čo sme tam mali toalety, tak niekto sa tam vygrcal. Hej? A teraz samozrejme, že ako všetci sa pozerali, prečo ja? Ale tento brat ma učil a povedal, poď Albin, poď so mnou. A ja som išiel a spolu dvaja sme to umývali a on mi pritom rozprával, že toto je skutočná služba Bohu. A to bol náš vedúci. Pozor, to bol náš vedúci. Takže môj vedúci v tej dobe ma zobral a naučil ma, ako sa máme správať, ako máme slúžiť v dome Božom. Takže to nezačalo tým, že sme kázali a kričali a modlili sa, ale tým, že sme upratovali cudzie grcanice. Hej? A tomu musíme rozumieť, že naša služba nezačína s tým, že všetci nás budú obdivovať. Hej? Že naozaj začníme v skrytosti v Bohu. Ale odbočil som asi niekam. Ale to, čo som chcel povedať. Keď sme boli na tom mieste, viete, tam boli pastori, tam boli minimálne nejakí 6-7 pastori na tých modlitbách. A ja som naozaj v tej prítomnosti Ducha Svätého videl tých mužov ako mocných mužov viery, ako hrdinov viery. A ja som im to hovoril potom. Viete, a ja verím, že my môžeme naozaj vykonať vo svojom Bohu veľké veci. My teraz budeme mať, zajtra máme o 16. nejaké stretnutie v KS-ku, tu na akej ulici? Na Čapkovej 7, tuším. Na Čapkovej 7, o 16. začíname. Tí, ktorí nás sledujete online, už máme kameru tu, takže tí, ktorí nás sledujete online, tak Čapkova 7, 16.00, bude to vlastne ďakovná bohoslužba za to, že mohol vzniknúť azylový dom tu na, chcel som povedať, že v Pšerove, ale tu na v Opave. V Opave budeme tam mať chvály, budeme slúžiť my chválami, bude tam pastor, ktorý bude kázať slovo Božie a verím, že budeme mať veľmi dobrý čas a bude to zase miesto, kde sa stretneme viacerí pastori a ja som veľmi zvedavý na to, čo mi bude ukazovať Duch Svätý. Viete, ja verím, že naozaj Boh môže všetko zmeniť behom okamžiku. Neviem, či sledujete, ja nesledujem, ale napriek tomu som sa dopočul, že v Bratislave sa stala nejaká nepríjemná nehoda, že nejaký manažer na aute narazil do zastávky autobusovej a tam boli študenti a dosť veľa ich žiaľ zomrelo. Asi 6 ich je mŕtvych už. Áno, ale prečo to hovorím? Preto to hovorím, že náš život sa môže zmeniť takto. Ale nie iba ku zlému, ale aj k dobrému. Rozumiete, že tak rýchlo, ako sa stane zlé, tak rýchlo sa môže stať dobré. Viete, Mária proste bola iba tak vo svojej izbe a zrazu prišiel anjel. A oznámili jej to, že bude tehotná.
Hej? Z ničoho nič. A toto isté očakávajte aj vy. Očakávajte to vy. Očakávajte to, že môže prísť anjel s posolstvom pre vás. A preto je dobré žiť tak, aby sme zase nemuseli vypínať počítač alebo niečo. Ja, anjel, vieš, a zhodíš počítač, poličku, všetko, pretože robíš niečo, čo není v poriadku. Nie, ale ja verím, že na to miesto by anjel ani neprišiel. Ja verím, že Mária bola tá, ktorá bola služobnica Božia. Tak je napísané, že ona sama povedala, že som služobnica Pánova, nech sa mi stane podľa tvojho slova. Hej? Takže pokiaľ my budeme naozaj očakávať takto pripravení na to, čo nám Pán chce povedať, tak ja verím, že behom jedného dňa, bratia, sestry, sa môže náš život radikálne zmeniť. Radikálne. A na to ja očakávam. To je moja radosť. Haleluja. Ale toto, čo vám chcem povedať. Modlitby. Viete, naše modlitby. Modlitby, ktoré máš doma. Modlitby, ktoré máme v zbore. Ja vám prečítam, a počuli ste už veľakrát tento príbeh, ale ja ho musím prečítať opäť. Je v Lukášovom evanjeliu. V Lukášovom evanjeliu. Kto chce, tak si môže otvoriť. Kto má v telefóne alebo podobne. Tí, čo nie, tak si to môžu prečítať potom doma. Ale je to príbeh o žene v toku krvi. Takže je to Lukášové evanjelium 8. kapitola a budeme čítať od 43. veršu. Tu akási žena, ktorá mala od 12 rokov krvotok a hoci všetok svoj majetok vydala na lekárov, nikto ju nemohol uzdraviť. Pristúpila odzadu, dotkla sa lemu jeho rúcha a krvotok záraz prestal. Opýtal sa Ježiš, kto sa ma dotkol? Kto sa ma dotkol? A keď všetci popierali, povedal Peter a tí, čo boli s ním, majstre, zástupy sa tisnú a tlačia ťa. Ale Ježiš povedal, dotkol sa ma niekto, lebo som pocítil, že sila vyšla zo mňa. Pozrite, naše modlitby môžu byť ako tie dotyky všetkých ostatných ľudí v tom zástupe. Oni narážali do Ježiša, dotýkali sa, ale nikto nezažil žiadny zázrak. Chápete? Mnohí ľudia sa dotýkali Syna Božieho, ale nezažili zázrak. Ale táto žena si povedala, keď sa len dotknem lemu, len kúska jeho rúcha, ozdraviem. A toto je rozdiel. Viete, veľakrát naše modlitby sú takým narážaním v dave. Ježiš, sprav toto, choď tam, ďakujem ti za toto. Ale naše modlitby musia spôsobiť to, že sa dotkneme živého Boha. A keď sa dotkne živého Boha, tak o tom budeš vedieť. A dokonca sám Boh, pozri, sám Ježiš povedal, kto sa ma to dotkol? Chápeš? Naše modlitby niekedy nemajú dostrel ani nad plafón, nad strop tejto budovy. Naše modlitby musia byť modlitbami plnými viery. Modlitbami očakávania. Viete, možno povieš, Albin, ale čo to hovoríš? Veď každá modlitba je dobrá. A to nie je pravda, to nie je biblické učenie. Sám apoštol Pavol náš učí, že sa môžeme modliť zle. Existuje zlá modlitba. Existuje dokonca, viete čo? Existuje čarodejnícka modlitba. Viete, my keď sa modlíme, Bože, daj, aby mi tá sestra priniesla peniaze a aby mi ich požičala, pretože ja potrebujem a viem, že ona má peniaze. Toto je čarodejnícka modlitba. Toto je ovplyvňovanie, manipulácia, čokoľvek iné, ale nie modlitba. Rozumiete, naša modlitba v prvom rade, pozrite, apoštol Pavol hovorí o tom, že modlite sa na to, aby ste to premárnili na svoje
na svoje veci. Viete, veľakrát môj brat Ivan Čonka rozprával takýto príklad. Ja verím, že je veľmi dobrý. Že veľakrát sa stáva, že manželky majú mužov. A ten muž je alkoholik. Hej, a teraz ako sa modlia tieto ženy? Bože, daj, aby môj muž prestal piť. Ale povedzte mi, prečo sa modlia, aby prestal piť? Preto, aby oni mali pokoj. Ale nie preto, aby ich muž bol spasený a zachránený, ale preto, aby oni mali v dome pokoj. Rozumiete, náš zámer není čistý. Bože, sprav toto s mojou ženou. Bože, sprav toto s mojím mužom. Ale zámer je ten, že my chceme mať pokoj. Ale v skutočnosti, bratia, sestry, veľakrát je ten stav takýchto manželských párov taký, že vlastne tí ľudia ani nechcú, aby bol ich partner spasený, pretože sú na neho nahnevaní. A to nie je správna modlitba. Rozumiete, ak v našej modlitbe nie je láska, pokora a hľadanie Božej vôle, tak tá modlitba môže byť zlá. A na to si musíme dávať pozor. Viete, a keď sa pozrieme na tú modlitbu, keď sa pozrieme a prečítame si napríklad skutky 12.5, tak tam je ten príbeh. Viete, ako Peter sedel v žalári. A v tých veršoch je napísané, že cirkev sa napnutie modlila. Takže cirkev sa môže modliť, ale môže sa modliť aj napnutie. A to je zase niečo iné. Viete, Ježiš, keď sa modlil v Getsemanskej záhrade, tak je napísané, že jeho kropaje stekali ako kropaje krvi. Krvavé kropaje. Tak sa modlil. A aj takáto modlitba existuje. Viete, my veľakrát našu modlitbu berieme len ako automat. Berieme iba ako pravidlo, proste ako Otčenáš je super modlitba. Otčenáš je super modlitba, aj my sme sa ju pomodlili na záver spoločne. Je to super, ale môže sa z toho stať automatová modlitba. Hej? Veľakrát vám napríklad niekto môže povedať, že pomodli sa 30-krát Otčenáš a bude to v poriadku, ale nebude to v poriadku, pretože to nie je pravda. Rozumiete? Takže naozaj vstúpme skutočne do toho vzťahu s Bohom, bratia, sestry, a môžeme očakávať tak, ako Mária mala návštevu toho úžasného aniela. Môžeme takúto návštevu očakávať. A to každý deň môžeš očakávať. Predstav si, že my v tomto očakávaní môžeme byť každý deň na modlitbách. Každý deň, keď si pustíš ženy, keď si pustíte doma pri upratovaní, keď si pustíte nejaké chvály, budete upratovať, pritom budete chváliť a modliť sa, tak môžete čakať, že zrazu budeš vysávať a zrazu sa objaví veľké svetlo a aniel ti povie niečo. Povie ti, že má pre teba nejakú službu, že má pre teba nejaký úkol, nejakú úlohu. Rozumiete? A toto je očakávanie svätých, že Boh jedná tak, ako čítame v slove Božom, tak jedná aj dnes. To nebolo iba v minulosti, ale to je aj dnes. Vieš, a keď budeš mať toto očakávanie, tak potom budeš aj milovať modlitbu. Budeš milovať, prebývať v prítomnosti Najvyššieho, pretože vieš, že to má odplatu. Viete, ako je v liste Židom napísané v 11. kapitole, že tí, ktorí vlastne hľadajú Boha, musia ho hľadať vo viere a my si potrebujeme uvedomiť, že Boh odmieňa tým, ktorí ho snažne hľadajú. Tak je napísané. Takže my vlastne máme byť ľuďmi, ktorí snažne hľadáme nášho Boha. Jeden úžasný verš, alebo jeden z ďalších úžasných veršov, ktoré sú napísané v slove Božom, je, akou mierou meriate, takou vám bude namerané. A my to väčšinou berieme do financí, že? Ale môžeme to dať do čohokoľvek, bratia. Viete, a ja verím, že my môžeme dať svoj život celý Bohu. Celý Bohu. Viete, ja si uvedomujem, že možno niekedy
niekedy sa cítite, akože možno veľmi tlačím na pílu, alebo tak. Ale ja chcem vidieť zmenu, ja chcem vidieť nejakú zmenu, ja chcem vidieť, bratia, ako ste zmenení, ja nechcem vidieť, že za drikou budeme odchádzať, ja neviem, za 5 rokov alebo za 3 roky a že budete stále tak isto, ako ste boli, keď sme prišli. Ja verím, že my môžeme robiť kroky viery každý deň, každý deň. A ja by som bol nadšený, keby sme odtiaľto za drikou odchádzali a mohli by tu byť ustanovení, ja neviem, starší. Starší, ktorí budú schopní v tomto zbore slúžiť a ktorí budú schopní proste kázať, ktorí budú schopní povzbudzovať ostatných. Rozumiete? A keď príde ďalší pastor, tak vy už budete stáť ako vojaci a budete pripravení na to, že budete pomáhať v horlivosti a v radosti. Viete, to nie je o nás, to je o Bohu. My potrebujeme dôverovať Bohu. A čím viac dôveruješ Bohu, tým viac ti Boh dáva. Boh pozná tvoje srdce, Boh pozná tvoje premýšľanie, Boh má spočítané tvoje vlasy. A keď... Áno, Alfred ukazuje na holú hlavu, ale aj naše korienky má spočítané. Korienky našich vlasov má spočítané náš Boh. Dobre, prečítame si ešte Izajaša 66. kapitolu a potom pôjdeme ešte chváliť nášho pána, dobre? Izajaš 66. Tí, ktorí chcete, tak si môžete otvoriť. Ostatní môžu počúvať mňa. Takže počúvajte, čo hovorí Boh. A toto si musíme uvedomiť, že Boh hovorí, nebesá sú mojím trónom a zem je podnožou mojich nôh. Čo za dom by ste mi mohli postaviť? Kde je miesto, kde by som si odpočinul? Všetko toto urobila moja ruka. Tak vznikli všetky tieto veci, znie výrok Hospodinov. Na toho zhliadnem, kto je pokorný a zronený v duchu, kto sa zachveje pred mojím slovom. Viete, všetky veci, ktoré my by sme chceli zmeniť, všetky veci, ktoré chceme zmeniť, uvedomte si, že väčšinou to robíme podľa systému, ktorý nás naučil tento svet. Ale Boh to nerobí tak, ako to robí svet. Rozumiete? Napríklad, my keď chceme slúžiť Bohu, tak my máme takýto systém. Musíš absolvovať biblickú školu, musíš spraviť toto a toto a potom môžeš byť kazateľom. Ale to nie sú Božie pravidlá. Boh to nikdy takto nespravil. Pozrite si, ako si vyvolil Ježiš svojich učeníkov. On povedal, poď ty, pretože ja som bol celú noc na modlitbe a otec mi povedal, kto sú moji učeníci, tak ja si vás povolávam. A Ježiš ich učil, pretože boli učeníci a potom ich vyslal. A Ježiš to robí dnes takisto. Dobre, možno môžete povedať, že biblická škola je dnes vlastne náhradou Ježiša Krista, ale to nemôže byť. To nemôže byť, proste ľudský systém nemôže nahradiť Boží systém. Ja vám poviem pravdu, ktorá sa mnohým nepáči, ale v skutočnosti vzdelanie a múdrosť tohto sveta nie je s Bohom, ale je proti Bohu. Prečo? Pretože keď pôjdeš na vysokú školu, povedz mi, na ktorej škole ťa budú učiť, že Boh je živý. Možno na teologickej, ale aj to ťa tak zamotajú, že odtiaľ prídeš a budeš veriť veľmi ťažko.
Ja keď som sa rozprával s ľuďmi, a je výnimka, s jedným som sa rozprával a povedal, že zažil veľmi požehnané obdobie na teologickej škole, ale väčšina ľudí, ktorí študovali na teologickej škole, tak mi povedali to, že na teologickú školu išli ako horliví kresťania a odchádzali ako kresťania zhasnutí. Proste za tú dobu, ktorú tam boli, tak uhasili všetko nadšenie, všetky tie veci. Viete, pretože aj na teologických školách sa väčšinou sa učí všetko rozumovo. Viete, na teologických školách nás neučia, ako vyháňať démonov, ako skladať ruky na nemocných a tak ďalej. Na teologických školách učia, čo sa stalo v tom storočí, kto bol v tom storočí, čo spôsobil, čo hovoril a tak ďalej. Ale neučia sa skutočné pravdy. Možno sú výnimky, ale globálne, keď to zoberieme, bratia a sestry, tak uvedomte si, že my máme ísť za živým Bohom, za skutočným Bohom. A Boh vždy, keď si vyberal, tak si vyberal skutočne on, nie človek. Práve sme sa rozprávali pred začiatkom sme sa rozprávali o tom, že viete, ako učeníci, keď odišiel Judáš na svoje miesto, tak oni podľa slova, oni našli v slove, že mal by byť niekto iný miesto toho Judáša a je napísané, že hodili los. A ten los padol na Mateja. Povedzte mi, čo spravil Matej? Povedzte mi, čo spravil Matej? Ale potom o pár kapitúl čítame ďalej, že Ježiš si osobne vyvolil apoštola Pavla alebo Saula. Toho učeníka, ktorého by si kresťania nikdy nevybrali, pretože on prenasledoval cirkev. Rozumiete? A to je to, že my sme ešte stále príliš ľudia. Ako kto by to mohol byť? Tak niekto, koho mám najradšej, alebo niekoho, kto je bohatý, aby prispieval, alebo koho si vybereme? Hej? Ježiš si vždy vyberie svojho. Uvedom si, že Boh nepotrebuje v tejto veci našu pomoc alebo našu múdrosť. A preto ťa prosím, naozaj, žijme taký život, aby sme mohli očakávať Božie navštívenie každý deň. Nie len jeho druhý príchod, ale aby sme mohli očakávať to, že napríklad príde naozaj anjel tak ako k Mári a povie ti povolanie, ktoré má pre teba Boh. Takže keď prídeš domov dnes, tak žij tak, aby Boh mohol poslať to posolstvo, toho posla do tvojho domu. Skúsme to, prosím. Skúsme to, ja verím, to, čo zažívame v Krnove, je veľmi zaujímavé, bratia a sestry. Samozrejme, tu na Vopave zažívame tiež veľmi zaujímavé veci. Sú to iné veci, iné mesta, iné veci, iní ľudia, ale my spoločne môžeme spraviť úžasnú službu v Duchu Svetom. Veríte tomu? Amen. Amen. Haleluja. Otče, tak ťa prosím. Počul si naše haleluja, počul si naše amen. My túžime a chceme žiť tak, aby sme mohli očakávať tvoje navštívenie, Pane. My chceme a túžime, aby ty, Duchu Svätý, aby si nás nenaplňoval iba v zbore raz za týždeň alebo dvakrát za týždeň, ale my chceme byť tebou naplňovaný, Duchu Svätý, každý deň, neprestajne, doma, Pane. My chceme kráčať v Duchu Svätom, my chceme premýšľať v Duchu Svätom, my chceme rozprávať v Duchu Svätom. A tak ťa prosím, pomôž nám v tom, aby sme naozaj zahodili veci tohto sveta, aby sme zahodili všetky rozkoše, všetky tie veci, ktoré nám ponúka tento svet, a pomôž nám v tom, aby sme boli naozaj zahladení na tie Božie veci, a pomôž nám, Oče, aj v tom, aby sme naozaj v duchu začali vidieť tie veci, ktoré sú neviditeľné pre tento svet, ktoré sú neviditeľné pre neveriacich, Pane. My chceme vidieť, Pane, tie veci, ktoré sa dejú v duchu. My chceme vidieť to povolanie pre každého jedného človeka v tomto zbore. Pre každého človeka v Krnovskom zbore. My chceme vidieť, poznať tie povolania, ktoré máš ty z neba, Otče. A ja ťa prosím, ty vypôsob ten hlad v ľuďoch, aby naozaj túžili po duchovných daroch. Ako aj apoštol Pavol hovorí, túžte horlivé po duchovných daroch. Haleluja. Buď pánom nás všetkých, prosíme. Buď pánom nás všetkých. Poďme chváliť nášho Pána ešte.
tu šťastný, sedíš tu sám, nemáš cieľ jasný, nevieš, kde ho nájsť, keď chýba láska, zostávaš sám. Vždy, keď pritvrdí život, tak zistíš, že bojuješ sám. Niekto ti chýba, niekto dokonalý, kto podrží ťa, keď ubúda sílu. Vždy, keď sa obzrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. Hľadáš si miesto, si odmietnutý. Chceš priateľské gesto, si zabudnutý. Túžiš po výhrách, prichádza pád. V mysli zmietaš sa, nechceš to, nechceš to, nechceš to vzdať. Niekto ti chýba, niekto dokonalý, kto podrží ťa, keď ubúda síl. Vždy, keď sa obzrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. Niekto ti chýba, niekto dokonalý, kto podrží ťa, keď ubúda síl. Vždy, keď sa obzrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. Otče, nechceme byť na to sami, pretože sami to ani nezvládneme. A preto ťa pozývame do našich životov, do našich manželstiev, do našich vzťahov, do nášho bratstva, do nášho myslenia, do všetkého, čo máme, tak ťa pozývame. A prosíme ťa, buď pánom našich rozhodnutí, buď pánom našich plánov, buď pánom našej budúcnosti. Chceme a túžime, aby si bol v našom strede. Niekto ti chýba, niekto dokonalý, kto podrží ťa, keď ubúda síl. Vždy, keď sa obzrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. Niekto ti chýba, niekto dokonalý, kto podrží ťa, keď ubúda síl. Vždy, keď sa obzrieš, on bude tam stáť. Nikdy ťa nezradí, nikdy ťa nezanechá. Aleluja, Pane. Prosím ťa za prosby týchto ľudí, ktorí nám sem písali, Pane. Prosíme za maminku Darinky, Pane Ježišu, ktorá má chronické bolesti zad. Pane Ježišu, prosíme o Tvoje uzdravenie pre ňu. Ja verím tomu, že každý jeden z nás ťa potrebujeme, Pane. Ja verím tomu, že každý jeden z nás potrebujeme, Páne, buď vyslobodenie, buď uzdravenie, buď pozbudenie. Ďakujem, Páne, že Ty nás podopieraš svojim slovom, podopieraš nás svojou palicou, Páne.
Prosím, Pane Ježišu, prosím, Pane Ježišu, aby sme naozaj tú pomoc vždy hľadali u Teba. A tak naozaj ťa prosím za tú maminku, Pane, aby si zobral od nej každú tú bolesť, Pane, aby neprežívala tú bolesť, Pane Ježišu. My ťa prosíme aj za Alfredovú manželku, Pane, aby si uzdravil, Pane. Prosíme aj za jej záda a za to všetko, čo tam má, Pane. Prosíme, aby si to tak nej napravil, uzdravil, Pane Ježišu. Prosíme za ňu, Pane. Ja verím tomu, že ak by sme, Pane Ježišu, mali predne všetko, čo máme na srdci, Pane, tak možno by sme tu boli do rána, Pane, ale Ty vieš o našich prosbách, Ty vieš o tom, čo potrebujeme, Pane Ježišu, a dávame to, Pane Ježišu, Tebe a prosíme, Pane, aby naozaj, tak jak si prichádzal k mnohým, Pane Ježišu, a prichádzal si, Pane, k tým ľuďom a uzdravil si ich, Pane, tak si im hovoril, Pane, nech sa stane podľa Tvojej viery. Nech sa Ti stane podľa Tvojej viery. A ja tak naozaj predkladám Ti tých ľudí, za ktorých sme sa dnešný deň modlili. Prinášame ich Tebe, Ježišu, a prosíme, Pane, aby si sa mocne dotkol ich života. Tak ako tá žena, ktorá prišla, Pane, a vo viere sa dotkla Tvojho rúcha, Pane Ježišu. A verila, Pane, že čo len sa dotne Tvojho lemu, Pane, že bude uzdravená. Tak ja ťa prosím, prinášame Ti týchto ľudí, za ktorých sme sa dnešný deň modlili, Pane. Aby naozaj sa tak mohli dotknúť Teba, Pane. Aby naozaj to, čo tam je, aby mohlo vyschnúť a pomohlo byť uzdravené, Pane. Budeme vyznávať tejto piesni, že Ty si svätý, Ty si svätý, Ty si náš Boh. A každé koleno, každý človek jedného dňa pred Tebou pokladne budeme spievať tejto piesni. Budeme spievať ďalej, že my prichádzame na kolena, aby sme vyvýšili Tvoje Teba, Ježišu. A nech horí Tvoj oheň nás, Pane, ja ťa prosím, aby si nás tak zapálil oheň, Pane, túžbu Ti slúžiť a chváliť ťa, Pane. Tam, kde ten oheň vyhasol, Pane, ja ťa prosím, Pane, aby prišlo to rozdúchanie, Pane, aby naozaj v nás horel Tvoj oheň, tá túžba ťa nasledovať, to nadšenie, Pane. Ja ťa prosím ešte aj za našu sestru Helenku, Pane, za tú jej nohu, aby si uzdravil jej kotník, Pane. Aby to, čo ona povedala, že tam má, Pane, aby si prišiel so svojou mocou, Pane, a zobral akúkoľvek príčinu tej bolesti a toho krývania tej nohy, Pane Ježišu. Prosíme, Pane, chválime ťa, Ježiš. Amen. Amen. Ja by som ešte chcel poprosiť tých, ktorí nás sledujete a ste z Galanty, tak viete o tom, že brat Karol Siládi je po mŕtvičke v nemocnici a viete o tom, že možno nemá nikoho, kto ho príde pozrieť do nemocnice. Ja vás prosím, bratia a sestry, ktorí ste v Galante, choďte za ním. Ježiš hovorí, bol som v nemocnici a navštívili ste ma. Nemôžete ísť za Ježišom do nemocnice, ale keď idete za jeho najmenším, ktorý trpí a je sám, tak ako keby ste navštívili Ježiša Krista. Tak ja vás prosím, aby vaše srdcia boli v tejto veci naozaj mäkké a prosím vás, aby ste ho išli navštíviť. Zoberte slovo Božie, on nevie momentálne rozprávať, ale môžete komunikovať nejako s rukami, akokoľvek, ale viem, že myslím 23. verš bol jeho obľúbeným veršom, Žalm 23. Tak prosím, prečítajte mu kus Biblie, modlite sa s ním a ja verím, že Boh môže spôsobiť na tom mieste zázrak. Ja viem, že Karol prešiel ťažkým obdobím vo svojom živote, ale viem aj to, že náš Boh je Bohom milosti a Bohom zázrakov. Takže ešte raz vás prosím, bratia, navštívte brata Karola v nemocnici. V mene Ježiš. Tu sana maro de
Kráčať tou cestou, Pane, ktorú nám Ty ukazuješ. Prosíme, aby sme mali vždy Tvoje slovo, Tvoje svetlo pred sebou, Pane Ježišu. Aby sme sa neobzerali v strachu späť, Pane Ježišu, čo sa deje, Pane, okolo nás, Pane, ale aby sme boli naozaj muži a ženy viery, ktorí kráčame pred, Pane Ježišu. Chválime ťa. Prosím, aby v našom srdci vždy znela naozaj chvála Tebe, Pane. Aby sme kráčali tou cestou k Tebe, Pane. Aby sme išli tou cestou k Tebe, Pane Ježišu. Aby sme nasledovali Teba, Pane. Amen. Oh,
život nádherný. Díky, Pane, dík, že ty jsi všude přítomný. Díky, Pane, dík, že ty jsi chodil po zemi. A lásku si dal. Na kříži přibyt byl a každý, kdo se smál, amen, haleluja, tvou lásku nechápal. Díky, Pane, dík, že ty jsi za nás umíral a všechny hříchy světa sňal. Amen. Ďakujeme ti za tento úžasný čas, ďakujeme ti za to, že môžeme vnímať to, ako ty zobúdzaš v ľuďoch túžbu. Túžbu po tebe, Pane. Túžbu potom byť s tebou a naplniť tvoju vôľu. A ja sa chcem modliť za našu mládež, za deti. Oče, prosím, pomôž nám v tom, aby z týchto detí, ktoré sú tu na vzbore, aby mohli vyrásť naozaj ľudia, ktorí budú blízko k tebe, Bože. Ja ti ďakujem za to, že niektoré deti s nami môžu v službe cestovať a byť v službe 8 hodín denne, Pane. Je to, verím, že pre deti to je niečo úžasné. Ja ťa prosím, aby si sa im dával poznávať Duchu Svätý. A prosím, aby si pomohol všetkým tým deťom tu v zbore, Pane, v tom, aby mohli vnímať tvoju prítomnosť, aby mohli vnímať, aby mohli vedieť, čo to je prebývať v prítomnosti Najvyššieho. Prosím ťa o to, Oče, v mocnom mene Ježiš. Prosím o to, Oče. A prosím, aj keď prídeme domov, Pane, my nechceme utichnúť vo chválach. Nechceme utichnúť a prestať v hľadaní tvojej tvári, Pane, ale práve naopak, doma chceme pokračovať a chceme sa radovať. Chceme sa radovať, Pane, a keď budeme zaspávať, tak chceme zaspávať s modlitbou, Pane, v duchu. Amen. A chceme očakávať na tvoje navštívenie, Bože. Chceme očakávať na tvoje navštívenie, tak ako Mária, Pane, zažila navštívenie anjela, ale aj ďalší služobníci v slove Božom. Haleluja. Haleluja. Ideme spievať poslednú pieseň dnešného stretnutia. Blížia sa nám Vianoce, tak ideme. Naozaj, verím tomu, že aj ten čas není o tom, o tých Vianociach, ale verím o tom, že verím to, že proste Boha, Pána Ježiša môžeme chváliť každý deň. Že ide o to, že nemusíme veľakrát, častokrát vidíme, že ľudia sa snažia o to, že vtedy chodia viacej do kostolov a chcú byť viacej láskavejší, chcú byť viac priateľský ten vianočný čas, ale není to o tom. My môžeme každý deň, tak ako aj Albin hovoril, zažívať tie Vianoce, zažívať ten dotyk, tú prítomnosť nášho Pána a vedieť to, že proste, že Pán Ježiš je tu stále pre nás, že On je tu prišiel naozaj vo svojej moci, On prišiel, pokoril sa, stal sa jedným z nás, je napísané.
ponížil sa, stal sa človekom, bol dieťaťom, dokonca čítame na niektorých miestach, ale napriek zostal naozaj verný Bohu a slúžil mu. A preto naozaj zostávajme aj my v tej prítomnosti. A tak, jak aj sám Pán Ježiš, keď bol dieťa, povedal, že on zostáva vo veciach svojho otca, tak zostávajme aj my v tej prítomnosti a chválme jeho sväté meno. Amen. A nesme tú dobrú správu o tom, že prichádza, že Pán Ježiš príde pre svoju cirkev, príde si pre teba, pre mňa. A my tú prítomnosť a to obecenstvo už teraz môžeme zažívať s ním. Amen. Dobrý
Takže sme v závere. Ja verím, že vnímate také bratstvo, že vnímate to, že ja verím, že už je medzi nami taká atmosféra, že by sme boli ochotní aj spolu bývať na tomto mieste. A ja verím, že to je práve ten duch, ktorý nás v nás vypôsobuje alebo nás pripravuje na to, že jedného dňa budeme spolu na večné veky. Budeme presne takto a už nebudeme odchádzať a vracať sa, ale budeme stále spolu s našim Bohom, s našim Pánom Ježišom Kristom. A práve toto je miesto prípravy. Miesto prípravy, kde sme spolu. Oče, tak ti ďakujeme za tento spoločný čas. A ja ťa prosím naozaj, Oče, prosím ťa, aby ľudia prichádzali so správami, ako prijali od teba posolstvo, ako prijali zvesť z neba, Pane. Prosím, aby prichádzali ľudia s tým, že nám budú hovoriť, ako boli uzdravení, tak ako aj náš brat, ktorého bolela noha a prišiel a hovorí, že je uzdravený. Ďakujeme ti za to, že ty pôsobíš medzi nami. Buď v našom strede. Pane, nám ani tak nezáleží na divoch zázrakoch, na týchto nejakých prejavoch, ale záleží nám hlavne na tom, aby si bol ty v našom strede, Amen. Bože. Aby si bol ty v našom strede. Haleluja. Pomáhaj nám, Svätý Duchu. V mene Ježiš. Zajtra ešte raz opakujem, o 16:00 sa stretávame v KS-ku na Čapkovej 7. Áno. Takže prídite kľudne, my tam budeme už minimálne o hodinu skôr. Takže môžeme sa tam modliť, môžeme pripraviť tú atmosféru na prítomnosť Pánovu. Buďte požehnaní a ak Boh dá, tak zajtra sa vidíme a budeme opäť dosť dlhý čas spolu. Amen.